Na oko bežný dom s malou záhradkou a jednou kôlničkou či skladom. Málo komu by však napadlo, že sa v tejto modernej kôlničke môže ukrývať vyše 5000 na svet sa tlačiacich kuriatok. Pre nášho gazdu je to však realita, ktorá je akýmsi splnením si detského sna. Ako malé dieťa som vlastne začal robiť s hydinou, keď ako 5-ročný som si kúpil na tržnici prvé malé kačata a doniesol som ich ešte ako do paneláku domov, potom sa starka o to musela starať. Po starých rodičoch sme vlastne zdedili dom, ktorý sme si prerobili a tu už boli vlastne podmienky, kde sme mohli začať chovať. Začali sme vlastne v pár kusoch, začali sme brojlerovými kuratami, keďže máme radi hydinu. Neskôr som si sám vyrobil malú liaheň na nejakých 100 vajec a skúšal som liahnuť si sám som si odkovával, som si to rezal. A vlastne tak vznikla aj tá myšlienka, že mať niečo svoje, niečo väčšie a skúsiť to ponúknuť aj ľuďom na okolí. A vlastne minulý rok som sa rozhodol, že do toho zainvestujem. Postavili sme vlastne halu s kamarátom, ktorý mi s tým veľmi pomohol, za čo som mu vďačný. Nakúpili sme vlastne liahne z Talianska, kde je plná automatika. A tento rok po schválení štátnou veterinárnou správou a ostatnými príslušnými orgánmi sme vlastne spustili liahnutie. To sa stretlo s veľmi dobrou odozvou okolia a v Hriňovej počítajú vyliahnuté kurčatá v tisícoch. Inkubátor alebo liahne máme na 5184 vajec. Záujem je veľký. Na internet sme dali inzerát a prekvapil nás veľmi záujem. V princípe nedokážeme momentálne toľko ani liahnuť, aký je dopyt. Záujemcovia sa hlásia nielen z okolia, ale aj z odľahlejších destinácií. Pričom v čase nášho májového natáčania chovateľ riešil už júlové objednávky. Brojlerové kurčatá liahneme v princípe iba my na strednom Slovensku a takisto neviem o tom, že by bol niekto na východe, lebo je záujem, chodia sem odberatelia aj z východu, z Kežmarku, z Bardejova, z Košíc. Toto je 4. cyklus, ktorý sa nám liahne teraz a máme ďalšie 2 termíny otvorené na 6.6. a na 4.7. Ten termín 6.6. už máme vypredaný a ten 4.7. sme teraz otvorili a pomaličke sa nám začínajú hlásiť. Jeden cyklus liahnutia trvá zhruba 3 týždne a je v podstate takmer plne automatický. Vajíčka od nákupu sa vlastne dovezú sem do budovy, kde sa vybalia z krabíc, premiestnia sa do tzv. Liahrenských preložiek, následne sa dezinfikujú, nakladajú sa do stojanu, ktorý je súčasťou liahni, kde začína cyklus liahnutia, ktorý trvá v inkubátore alebo v tej predliahni 18 dní. Tam vlastne nastaví sa požadovaná teplota, požadovaná vlhkosť, prebieha inkubácia a po 18 dňoch sa vajíčka prekladajú do liahni, kde už sa následne neotáčajú a tam začína liahnutie na 21. deň. Čiže celý cyklus liahnutia je 21 dní. V inkubátore je to plne automatické, čiže automatické otáčanie, zvlhčovanie, otváranie ventilačných klapiek. Tam vlastne celý proces si robí ten inkubátor sám. Následne, keď sa preložia do liahní, tam sú už v liahrenských košoch, kde sa doliahnu. A to je tiež plne automatické, čiže zase automatická regulácia teploty, vlhkosti, ventilácie. V Hriňovej sa kuriatka príliš dlho neohrejú a už na druhý deň po vyliahnutí smerujú ku svojim budúcim chovateľom. Pri liahnutí si kuriatka vstrebu žltkový vak, ktorým sa dokážu ešte vyživiť najbližších 48 hodín, čiže vtedy ešte není potrebná nutná výživa.
A my kuriatka hneď ako vyliahneme, tak v daný deň chodia odberatelia a berú si ich, čiže my ich ďalej neodchovávame. Na transport máme vyrobené liahrenské prepravky kartónové, ktoré sú vystlané. Jedna prepravka je rozdelená na 4 prepážky, do každej prepážky ide 25 kuriat. Tým, že sú tie kuriatka pokope, tak pri transporte nepotrebujú vysokú teplotu. Stačí im kľudne 24 až 25 stupňov pri prevoze. Z pohľadu minimálneho či maximálneho odberu nerobí náš chovateľ nejaké obštrukcie a je ochotný odpredať aj malé počty kuriatok. Nemáme stanovený nejaký minimálny odber. Boli aj takí záujemcovia, ktorí potrebovali podsadiť pod kôču, ktorá im nevyliahla. Hej, žiadne kuriatko, alebo iba jedno. Tak prišli, zobrali si 5, 10, nám je to úplne jedno. A tie maximálne množstva, je to individuálne, ale okolo 300-500 kusov sú tí takí naši väčší a maximálne do 1000, tí úplne najväčší. Čiže my sme zameraní skôr na tých malých, ktorí si dochovávajú doma, alebo potom také menšie farmy, ktoré predávajú ako na ďalší predaj. Zatiaľ sa stále bavíme o tak povediac mäsových kurčatách, no náš chovateľ nevylúčuje, že by v budúcnosti liahol aj nosnice. Máme od veteriny vlastne schválenie aj na liahnutie nosničkových kureniec, ale zatiaľ to nerobíme a je veľký záujem o tie broilerové kukuráta, tak sa orientujeme na ne.